ako ty môžeš ležať na gauči, ako taká lompa? Čo? Čo? Nehambíš sa? Čo je? Čo? Róza? No? To ma prečo budíš? Ha, lebo chcem raňajky. Kým ty si celú noc chlastala, ja som od čtvrtej hore a som hladná. Aké raňajky? A ty čo tu robíš? Dobré ráno, milá Rozka, dobré ránečko. Dobré ránečko. Hneď budú raňajky, moja, no, hneď. Preto. No, konečne si hore, chlastoška jedna. Pekne ideš príkladom nášmu synovi, pekne. Buď ticho, raz som si vypila, hneď som chlastoška. Radšej mi vysvetli, čo tu robí táto. Róza? Rozka odteraz bude u nás bývať. U nás? Áno. Bude bývať u nás a budeme sa o ňu starať a bude sa mať dobre, ako keby bola naša vlastná matka. Ty si sa zbláznil, au, ako, odkedy? Odkedy? Od včera večera. A keby si sa nebola ožrala pod obraz Boží a nezaspala na gauči, tak by som ti to všetko vysvetlil. Ale teraz mi prosím, prepáč, musím Rozke pripraviť raňajky. Jerguš, ty by si mal aj zo sprchy.